krásny dní, krásny pondelok, dievčatá. Takže spomínané dneska nahrávanie noviniek, ktoré mne už prišli, teda minulý týždeň. Dostala som sa k ním veľmi, veľmi málo. Takže toto video skôr bude také, že vám to predstavím, poukazujem, potváram, čo to tam všetko máme a poviem aj nejaké základné také informácie. No a začnem, chcela som sa malovať a potom si vravím, no nie, tuto rovno vyskúšame tie naše lesky, aspoň ten jeden. Takže ja už som to písala, že mne sa najviac páči tento, myslím, Soft Town, je taký matno-rúžový do hneda, taký neutrálny. No, aby ste vedeli, sú balené naozaj v takýchto krásnych krabičkách. Toto je Red Noir a ešte tmavší je Rich Mahogany. Takže takto krásne sú zabalené. Ja vám ich dám potom vlastne vyskúšať, ak budete chcieť osobne v priebehu budúceho týždňa. K tomuto som si vybrala kontúrku Rose vodeodolnú. Neviem, či ste si všimli, ale mnohé sú už vypredané a dokonca aj na oči, myslím, že siva už ani nie je. A keď som sa pozrela, kedy nemáme informácie o dodávke. Takže dlhodobý výpadok. Ak by ste naozaj súrne potrebovali niektorá, tak ja som na sklad si zobrala, mám ich teda doma viacej, tak mi kľudne dajte vedieť. Pretože sú fakt perfektné. Naozaj krásne držia, nejdú dole, vydržia celý deň. Takže počula som, že je to vlastne ten, áno, presne, ak si pamätáte, už sme mali 3 takéto matné rúže, neviem, či to bolo pred Vianocami, takisto ešte niektoré sa dajú kúpiť a tá štetinka je takáto plochá, veľmi dobre sa s ňou maluje. Čiže perfektne to nanesiete. Hej, je taký matný, neutrálny. Nejaké fotečky som vám už poslala, takže určite si budete vedieť to predstaviť, že tie rúže sú naozaj fajn a som rada, že ich máme, lebo teraz je vlastne trend aj takýchto matných rúžov. Keď už som pri dekoračke, tak vám ukážem aj tie 2 trblietavé rúžiky, ale tie sú, myslím, že v predaji až v máji. To bude určite super mesiac, pretože vtedy má Mary Kay Ash by mala narodeniny. Takže v tom čase vlastne budú aj tie rúže v predaji, ale aby ste mali predstavu. Takže krásne srdiečkové balenie, pozrite sa. A jeden je takýto tmavší, pozrite tie trblietky. Nádhera. Ja to vyskúšam. Čiže vyslovene taká červená, skôr do takej malinovej. Hej, tuto to vyzerá ako oranžová, ale vyslovene je taká malinová ako tie nechty. No a druhý, tam sú úplne tie trblietky, pozrite sa. Toto je, neprečítam. A ten je ešte do takej tmavšej, no úplne to skresluje to video. Skúsim takto naniesť. Takže nádherné a výborné sú na perách. Úplne taký super pocit. Aj ten matný lesk je dobrý v tom, že nevysušuje. Vôbec niekedy máte pocit, že natriete si to na tie pery a úplne je to také, že to sťahuje. Toto nie je krásne maslové. To som rada, že sú takéto dobré tieto naše rúžiky. No, pokračujeme ďalej. Toto poznáme všetky. Tento náš super krémik osviežujúci na nohy. Mentolový, tá vôňa je taká krásna mentolová. Verím, že ste ho všetky vyskúšali. Na leto fakt výborný. Ak sa chystáte cestovať lietadlom, na nejaké túry, na nejaké prechádzky, pobyty, na tanec, ples, vôňa úplne nádherná.
A vďaka tomu, keď si ho natrete na tie nohy úplne to osvieži okamžite. Aj cez silónky na plese, napríklad na svadbe, keď sme tancovali celý večer, keď som si to natrela, tak znovu máte energiu si zatancovať. Ak vás bolí hlava, tak kľudne sa to dá tuto votrieť do týchto spánkov. Alebo chrbát. Úplne to cítite také štipkanie a také osvieženie. Čiže ako keby na také povzbudenie toho tela vyjde vás v tej 35% zľave 10 eur. Toto, dievčatá. A blíži sa deň matiek. Keď toto dáte, či mamke, alebo ako darček hocikomu v krásnej krabičke miesto čokolády, tak určite sa vám viac poďakuje. Takže odporúčam nakúpiť si, lebo väčšinou sa oni aj vypredajú veľmi rýchlo, každý ich chce a dáva nám ich firma len väčšinou takto do takejto limitovanej akcie. Ďalší produkt zase poznáme, všimte si, aký je veľký. To je ten gel, regeneračný gel po opalovaní. Áno, čiže toto je 88, toto je 192. Ak idete na týždňovú dovolenku, tak úplne stačí pre celú rodinu. Veľké balenie, priezračný, mňa už niekoľkokrát zachránil na dovolenke. Čo mám rada, že opálenie vydrží oveľa dlhšie, zregeneruje tú pokožku, okamžite ju osvieži, okamžite ju ukľudní, aj keď je spálená. Takže určite, dievčatá, odporúčam. Ak nemáte, tak Mary Kay gel po opalovaní je skutočne topka. No a teraz ideme k veciam, ktoré sme ešte nemali. Mnohé máte radi, ešte gelik vás vyjde v 14 eur. Mnohé poznáte, mnohé zbožňujete našu pedikúru. Ja už som sa bála, že je vo výpredaji, že už tu žiadnu pedikúru mať nebudeme. A máme novú, a pozrite sa, takto zabalenú. A okrem toho, je síce drahšia, hej, ako tá predtým, ale v 35-ke vás vyjde 29 eur. A čo tu máme, dievčatá? Okrem toho, že tam máme peeling, toto je peeling, mint a maska. Ešte som to nevoňala, ja to otváram teraz prvýkrát, tak sa čudujem, že čo to je. Takže skrub je peeling, áno, na nohy. Keď to porovnám, je taký hniečí oproti tomu predtým. No ale vôňa, mentolová vôňa. Takže to pekne pôjde dohromady aj s tým kremikom na nohy. Ja si myslím, že takisto veľmi dobrý darček pre niekoho. Vôňa nádherná, ten peeling vyzerá byť úplne je perfektný. No určite je lepší ako ten, ja ho tiež používam. A druhé je také mliečko, ktoré má takúto konzistenciu. A opäť taká mentolová vôňa. Nádhera. Samozrejme, v tej krabičke k tomu máme aj pemzu, len sa mi teraz ťažko vyťahuje, je tam tak zasunutá. Pozrite sa, v tvare srdiečka, no dokonale, super. A čo je novinka, čo nebolo predtým, dievčatá? Pilník na nohy. Tak toto je už totálne geniálne, lebo neviem ako vy, ale ja nepoužívam rovnaký na ruky a nohy a toto som veľmi rada, že niečo takéto máme. Je ľahučký, čiže hoci kde, keď budete cestovať niekde, tak si ho zbalíte, hodíte do kabelky. Takže 29 eur celá táto pedikúra. Fakt mám skúsenosti, dievčatá, že ako používam tú pedikúru, tak jednoducho nechodím tak často na pedikúru, pretože tie nôžky mi dlhšie vydržia pekné, hladučké. Možno chodím raz, dvakrát do roka a ináč si dávam túto pedikúru, ja neviem, raz za týždeň, dvakrát za týždeň sa môže, hej, lebo ten peeling, ale fakt je to super vec. Takže odporúčam, dúfam, že mi napíšete aj vy nejaké vaše skúsenosti, ak máte. No a poslednú vec, máme perfektnú novú radu. Nová rada pre
ako by som to nazvala, ja by som to nazvala základná sada. Tak sa asi aj volá, že to je taký základ pre tých, ktorí chcú vyskúšať Mary Kay, nechcú dať za to veľa peňazí, boja sa, hej, už tie nejaké, že Mary Kay, že som sa vyhádzala, všetko ma štípalo. To väčšinou sa sťažovali žienky, ktoré sa príliš o svoju pleť nestarali. Možno boli dehydrované, možno mali žílky, popúkanú, suchú, veľmi pokožku a tie vitamíny, keď sa dostanú do takejto pleti, väčšinou zvyknú štípať. No a táto sada je v podstate základná v tom, že ide tam hlavne o tú hydratáciu tej pleti, o tú prípravu, o tú základnú starostlivosť. A my vieme dobre, všetky problémy na pleti vzniknú z tej nedostatočnej hydratácie a táto sada nám vlastne ako keby tak naštartuje tú takú pleť a môžu tie staršie žienky ísť potom do tých iných sád. A táto sada, prečo je základná, ona nám vlastne vystriedala tú botanical sadu, ktorá bola pre tú mladú pleť. A túto vyrobili tak, aby ju mohli používať aj mladí. To znamená aj od 10 rokov. Chlapci, dievčatá, dá sa krásne kombinovať s clearproof sadou, tí, čo majú akné. Tam by som špeciálne o tom porozprávala viacej, ako ju kombinovať s tou clearproof sadou. Teraz na to nemám čas, tak len narýchlo poviem, že je to sada pre všetkých, ale hlavne pre mladých, aj chlapcov, aj dievčatá, hoci je rúžová, ale veľmi sa mi páči, že ju urobili takú len takú šmahnutú do takej jemnú lilinkej rúžovej, skôr taká biela. A pre žienky, ktoré majú vyslovene suchú pleť, majú rozaceu, majú žílky, majú popraskanú tú pleť, všetko ich štípe, čohokoľvek sa boja, nechcú ani Mary Kay, lebo už skúšali a nebolo to dobre. Tak toto môžu. Opäť ju máme vlastne rozdelenú pre suchú a masnú, naše známe pásiky, čiže rúžová pre suchú, fialová pre masnú. A základná sada obsahuje vlastne tie 4 produkty. Ktoré sú to? Tak, prvé je čistiaci krémik, ten máme pre suchú je krém a pre masnú gélik, to už poznáme z tej sady, pozrite sa, je takáto krásna biela, len taký jemnočko rúžový obal, nádherne sa to tak trbliece do ruky, sa to dobre chytá, no a vôňa tam nie je, práve že tam je vyslovene, je to také ako neparfumovaná naša kozmetika, takže je to taká len jemnučká vôňa. Kto nemá rád prenikavé vôňa, alebo vyslovene vyhľadáva neparfumované, tak úplne super. No a pre masnú pleť je potom gélik. Ďalším krokom tej starostlivosti je tonikum, čiže to je špeciálne pre mladú pleť. My máme také silnejšie s kyselinkou hyaluronovou a toto je hlavne na podporu tej hydratácie. Tretím krokom, teda druhý krok je vlastne peeling. Ten je tiež rovnaký, tonikum a peeling je rovnaké pre suchú aj masnú. A peeling je opäť nádherná krabička a je taký jemnúčký. Opäť vôbec neprenikavá, skoro žiadna vôňa, taká jemnúčka a peeling je veľmi jemný, čiže môže sa používať aj v lete, ale najlepšie je používať peeling 2 až 3 krát do týždňa, ale tento jemnúčky môžeme aj častejšie, ale vždy je lepšie to odporúčať a vždy večer samozrejme každý peeling. No a na záver je potom krémik a krémiky sú rozdelené na suchú a na tú masnú pleť. Opäť nádherný flakónik. Takže mnohí pripomína hlavne aj vôňou, by som povedala, ak ste mali radi smotánku, ten regeneračný krémik, ktorý bol taký pre všetky, pre tieto problematické plete, tak toto je, by som povedala, taká náhrada. No a keď si to zoberieme finančne,
Takže tieto 4 produkty, každý zase je v krásnej krabičke, čiže aj jednotlivo, ale vždy sa nám oplatí objednať si celú sadu. Ja som to pozerala, keď ich jednotlivo objednáme, tak nás to vyjde 99, hovorím katalógové ceny, a keď komplet sadu, tak je 93,50, čiže už tam je nejaká zľavička. No a v 35-ke vás tá celá sada vyjde 61 eur. Ja si myslím, že úplne super. Balenie sú veľké produkty, to vydrží rok pri tom každodennom používaní. Takže pre mladých určite odporúčam, vyskúšajte. Pre vás, ktoré sa trápite s pleťou. Samozrejme, dajú sa kombinovať ďalej s našimi super sérami, so sérami, s C plus Ečkom, s liftingovým sérom. Čiže je to aj taká možno lacnejšia verzia, ktorú keď doplníme tými sérami, tak budeme teda bojovať aj proti tým vráskam. Vždy je dobré, keď sa spýtate, ja vám rada poradím, vysvetlím, že čo, ako kombinovať, ale viac to odporúčam pre mladých a pre problematické tie problémy, ktoré sú aj tá rosacea, ja neviem, seborea a takéto plete. Prečo? Pretože obsahuje hlavná zložka je glycerín a glycerín je vynikajúci na to, aby tá hydratácia v pleti bola dostatočná a glycerín nielenže tú hydratuje, ale aj udržiava tú hydratáciu v pleti. Ďalšou zložkou je napríklad slnečnicový olej a samozrejme vitamín E, vitamín krásy, takže neznamená to, že tam nie sú žiadne vitamíny. Jasné, že je tam vždy niečo, čo tej pleti pomáha a podporí ju. Tak ak máte doma tínedžerov, ak máte mladých ľudí, ak máte kamošky, ktoré sa trápia z akné, alebo majú tú problematickú pleť, určite odporúčte, nech vyskúšajú túto našu novú sadu. Takže zatiaľ toľko, aby to naše videjko nebolo dlhé. Samozrejme, budúci týždeň vám pripravím, dám vám termíniky, kedy si môžete tieto produkty vyskúšať osobne v Ružomberku, v Kubíne, v Podzámku, tam, kde sa stretneme, kde bude teda tá príležitosť. No a ak máte otázky, určite mi píšte pod toto video a ja vám treba pripravím nové videjko alebo napíšem podľa toho, čo by sme doplnili do tej starostlivosti. Ak máte záujem o ďalšie podrobnejšie informácie, určite na to od Mišky Ďurkechovej Hakni pleť, tam máme fakt také podrobné informácie o tej pleti, o tej postupnosti, ako to používať, aké tipy a triky mať. Takže ďakujem, že ste sa dopozerali až do konca a ešte rýchlo ma napadlo v poslednej chvíli, že keď si objednáte tieto dve sady, dve naraz, tak dostávate krásny dárček, také dve priesvitné taštičky k tej objednávke. Takže a to už je všetko. Krásny dník želám. Ahojte.